Ľudia budú prekvapení, kto všetko sedel v oválnej pracovni. Donald Trump. Vítam vás v dnešnom videu o amerických prezidentoch a ich zapojení v tajných spoločenstvách. Toto video ale berte iba ako empirický faktografický zber zaujímavých informácií na jednom mieste. Prvý prezident USA George Washington. George Washington bol potvrdený slobodomurár. Iniciovaný 4. novembra 1752, člen Fredericksburgskej lóže. Nominoval 11 sudcov najvyššieho súdu a 5 z nich boli tiež slobodomurármi. Konkrétne John Rutledge, William Cushing, Oliver Ellsworth, John Blair mladší a William Patterson. Druhý prezident Spojených štátov John Adams. Nie je síce potvrdené členstvo žiadnej tajnej organizácii, ale existuje veľká šanca, že bol u iluminátov. Pomáhal pri navrhovaní veľkej pečate alebo tzv. Oka prozreteľnosti. Krátko po americkej revolúcii John Robinson, profesor vidieckej filozofie na Edinburghskej univerzite v Škótsku a člen slobodomurárskej lóže uviedol, že bol Adamsovou administratívno požiadaný, aby sa pripojil k iluminátom. Po preštudovaní skupiny došiel k záveru, že účely iluminátov nie sú zlučiteľné s jeho vierou. V roku 1789 vydal knihu s názvom Proofs of a Conspiracy, v ktorej sa uvádza, že vzniklo združenie s výslovným cieľom vykoreniť všetky náboženské zariadenia a zvrátiť všetky existujúce vlády. Vodcovia by vládli svetu s nekontrolovateľnou mocou, zatiaľ čo všetko ostatné by sa použilo ako nástroj ambícií ich neznámych nadriadených. Tretí prezident Spojených štátov Thomas Jefferson. Thomas Jefferson bol potvrdený aj slobodomurár a tiež iluminát. Člen lóže Shuttlesville číslo 90, člen lóže 9 múz v Paríži. Člen rádu Bienen, alebo mimo Bavorska známy ako ilumináti. V roku 1800 sa John Quincy Adams postavil proti prezidentovi Thomasovi Jeffersonovi a napísal 3 listy plukovníkovi Williamovi Stoneovi, v ktorom odhalil, ako Jefferson pre prezidentský úrad používal slobodomurárske lóže na podvratné účely iluminátov. Jeho prvý viceprezident Aaron Burr, potvrdený slobodomurár. Burr a Jefferson boli rodiny satanistov Collinsovcov, ktorí si hovorili pekelný požiarny klub. Viceprezident George Clinton, čiže druhý, potvrdený slobodomurár aj iluminát. Jeho minister financií Albert Gallein, potvrdený iluminát. Šiestý prezident Spojených štátov John Quincy Adams. John Quincy Adams nebol členom žiadnej tajnej spoločnosti. Nominovaný prisediaci sudca najvyššieho súdu Robert Trimble, potvrdený slobodomurár. Kapitán William Morgan, bývalý kráľovský vojak, bol svedkom korupcie inštitútu. Videl to ako motor osobných výhod a politického chlapčenského klubu, ktorý poskytoval svojim členom nespravodlivé výhody a zvláštne privilégia pre nič netušiacim spoločenstvom. Jeho zákerný vplyv sa rozšíril na všetky transakcie spoločnosti. William Morgan napísal knihu s názvom Ilustrácie Muriva alebo Slobodomurárov, kde vystavil všetkých slobodomurárov, ale predtým, ako bola zverejnená, táto kniha bol zatknutý a čoskoro potom bol zabitý. Keď kniha vyšla, stala sa bestsellerom, čím sa začalo protimurárske hnutie, kde mal plnú podporu John Quincy Adams. Siedmy americký prezident Andrew Jackson. Andrew Jackson bol potvrdený slobodomurár, člen lóže Saint-Tammany číslo 1. Bol šiestým veľmajstrom slobodomurárov z Tennessee. Združený súdny dvor pod vedením Johna McLeana, John McLean potvrdený slobodomurár. V roku 1832 vytvorili generál William Huntington, Russell a Alfonso Taft supertajnú spoločnosť pre elitné deti angloamerického bankového zariadenia Wall Street. Táto spoločnosť sa nazýva Skull and Bones, lepka a kosti. Nevlastný brat Williama Huntingtona Russella, Samuel Russell, viedol tiež spoločnosť s názvom Russell & Co. V tom čase najväčšiu prevádzačskú operáciu opia na svete.
Alfonso Taft je starým otcom bývalého prezidenta Howarda Tafta, tvorcu a predchodcu Organizácie spojených národov. 8. prezident Spojených štátov Martin van Buren. Martin van Buren bol potvrdený slobodomurár. Taktiež vymenoval sudcu najvyššieho súdu, ktorý bol potvrdeným slobodomurárom. 9. prezident Spojených štátov William Henry Harrison. William Henry Harrison nebol členom žiadnej tajnej spoločnosti. Za to jeho spolupracovník Henry Clay je potvrdený slobodomurár. Clay bol veľmajstrom veľkej lože v Kentucky a veľkým rečníkom a vodcom Whigovskej strany. Veľmi dobrý priateľ z iluminátskej rodiny DuPont. Rodina DuPont hrala úlohu pri budovaní amerického hlavného mesta, ktoré bolo vyskladané a postavené s mnohými okultnými vzormi. 10. prezident Spojených štátov John Tyler. John Tyler bol potvrdený slobodomurár. Spolupracovník Samuel Nelson, nominovaný Johnom Tylerom na najvyšší súd, taktiež potvrdený slobodomurár. V roku 1844 tvorca cirkvi Mormonov Joseph Smith a taktiež vedúci mormonského kostola v Salt Lake City spolupracovali s Johnom Tylerom a ostatnými časťami ríše iluminátov vrátane Jehovových svedkov. 11. prezident Spojených štátov James K. Polk. James K. Polk bol potvrdený slobodomurár. Iniciovaný 15. júna 1820. Člen lože Kolumbia číslo 31. Asistoval pri položení základného kameňa Smithsonovho inštitútu. Prisediaci sudca najvyššieho súdu, Levi Woodbury, nominovaný Jamesom K. Polkom, potvrdený slobodomurár. Alexander Dumas, autor knihy Grof Monte Cristo, bojoval v roku 1848 za talianských vlastencov za oslobodenie Ríma od moci pápeža. Táto kniha pomohla odhaliť ľuďom informácie aj o americkom prezidentovi. 12. prezident Spojených štátov Zachary Taylor. Zachary Taylor bol potvrdený slobodomurár, člen rádu podveskových rytierov. V roku 1849 Edgar Allan Poe bol zavraždený úderom do hlavy. Poe nebol ani opitý, ani narkoman, pretože história nás privedie k viere, že nezomrel na predávkovanie drogami. Poe vystaroval slobodu murárov prostredníctvom mnohých svojich poviedok. Bolo nevyhnutné, aby Poe nielenže narazil na hnisajúcu tajnú spoločnosť, ale aby sa stal obeťou ich argumentov. Nebol pasívnym príjemcom a všemožne sa usiloval o zväčšenie obžaloby slobodomurárov, najmä vo svojich štyroch poviedkach. 13. prezident Spojených štátov Millard Fillmore. Millard Fillmore nebol členom žiadnej tajnej spoločnosti. Je však potrebné poznamenať, že do funkcie prezidenta boli zvolení iba dvaja členovia Whigovej strany a obaja vo funkcii zomreli. William Henry Harrison a Zachary Taylor. Po úspechu svojich podpredsedov Whigovskej strany uspeli aj svoje druhé volebné obdobie. Táto strana bola nahradená dnešnou demokratickou stranou. 14. prezident Spojených štátov Franklin Pierce. Franklin Pierce bol potvrdený slobodomurár, taktiež člen rádu rytierov podvesku. August Belmont, ktorý bol americký zástupca britských bank Rothschild, zaplatil za Pierceovú volebnú kampaň v roku 1852. Aj keď to do očí bijúce cudzie vniknutie spôsobilo medzi voličmi splanutenie vôle, Pierce bol zvolený za 14. prezidenta a jeho vládu prevzali jeho zahraniční a domáci podporovatelia. Caleb Cushing sa stal americkým generálnym prokurátorom. Jefferson Davis sa stal ministrom vojny. A bankár August Belmont sa stal veľvyslancom v Holandsku. 15. prezident Spojených štátov James Buchanan. James Buchanan bol potvrdený slobodomurár. Iniciovaný 11. decembra 1816,
V lóži číslo 43 stal sa tiež jej ctihodným majstrom. V roku 1824 bol vymenovaný za okresného zástupcu veľmajstra pre okresy Lancaster, Lebanon a York. Viceprezident Jamesa Buchanana, John Breckinridge, bol potvrdený slobodomurár. V roku 1859 sa stal členom Najvyššej rady škótskych obradov Alberta Pikea. Americký minister financií v tejto administratíve Hoover Cobb sa v roku 1860 tiež pripojil k slobodomurárskej Pikeovej Najvyššej rade. 16. prezident Spojených štátov Abraham Lincoln. Abraham Lincoln nebol členom žiadneho tajného spoločenstva. Jeho viceprezident Andrew Johnson bol však potvrdený slobodomurár. Mesiac po znovu zvolení Lincolna a úspešnom atentáte sa Andrew Johnson stal 17. prezidentom Spojených štátov. Iba taká malá poznámka, ak máme slobodomurárskeho prezidenta alebo viceprezidenta, ktorý stratí priazeň, potom sa slobodomurársky viceprezident zamieša do funkcie skôr, ako prezident zomrie alebo bude vytlačený z funkcie. Taktiež John Wilkes Booth, muž, ktorý zabil Lincolna v roku 1865 v divadle, bol potvrdený slobodomurár 33. stupňa. 17. prezident Spojených štátov Andrew Johnson. Ako som už vopred spomenula, bol potvrdený slobodomurár. Iniciovaný 5. mája 1851 do lóže Greenville, člen číslo 119. V apríli 1866, rok po vražde Abrahama Lincolna, sa Najvyššia rada Alberta Pikea stretla v Bielom dome. Andrew Johnson udelil milosť Pikeovi za jeho úlohu pri vražde Lincolna. V roku 1866 Nathana Belfora Foresta oslovili vodcovia Denu neviditeľnej ríše, ktorí vlastnili tajné archívy Samuela Adamsa a ktorých organizácia stále existovala pod menom Synovia slobody. Forrest súhlasil s prijatím vedenia, ale pre viditeľnú organizáciu uprednostnil meno, ktoré dnes poznáme ako Ku Klux Klan. Ku Klux Klan je od svojho počiatku slobodomurárskym. 18. prezident Spojených štátov Ulysses S. Grant. Ulysses S. Grant nebol členom žiadnej tajnej spoločnosti. Jeho poradca Jonas Mills Bundy bol však potvrdený iluminát. A tento poradca bol aj kľúčovým poradcom prezidenta Garfielda a prezidenta Chestera Artura. Ďalší poradca Charles Taze Russell založil medzinárodné združenie bádateľov Biblie, ktoré bolo predchodcom Biblie Watchtower a Tract Society, známej ako Svedkovia Jehovovi. Bol tiež templárskym slobodomurárom z York Rite. Zaujímavá kuriozita je, že vlastnil cintorín. Aby som to vysvetlila trochu k pochopeniu, poprední satanisti a ilumináti sa snažili vždy vlastniť cintoríny z dôvodov nakladania s obeťmi, duchovnej sily mŕtvych a potreby lebiek a ľavých rúk počas obradov. 19. prezident Spojených štátov Rutherford Hayes. Rutherford Hayes nebol členom žiadnej tajnej spoločnosti, no napriek tomu prisediaci sudcovia John Marshall Harlan a William Burham Woods boli potvrdení slobodomurári. O niekoľko desaťročí začiatkom 19. storočia bol John Marshall šéfom Najvyššieho súdu v USA. V Chicagu je po ňom pomenovaná právnická škola. Vláda ho falošne vykresľuje ako veľkého a čestného človeka. Dôkladne zdokumentovaná kniha však ukazuje masívnu korupciu, ktorá sa týkala hlavného sudcu Marshalla, vrátane obrovských zhabaní pôdy jeho príbuznými, súdnych sporov, ktoré hlavný sudca Marshall zakryl na svojom najvyššom súde a tak sám seba diskvalifikoval. 20. prezident Spojených štátov James Garfield. James Garfield bol potvrdený slobodomurár. Iniciovaný 19. novembra 1861. Lóža Magnolia, člen číslo 20. Garfield oficiálne síce zomrel v kancelárii 19. septembra 1881,
ale po tom, čo bol zastrelený na železničnej stanici. Bol zavraždený pre menovú záležitosť, pretože sa bránil bankovým plánom iluminátov. Bol tiež radikálnym červeným republikánom a preto sa ho jednoducho zbavili. Garfield obdržal právnický titul na Harvarde. Burke McCarthy v knihe Potlačená pravda o atentáte na Lincolna pomenoval McKinleyho a Garfielda ako ďalšie obete iluminátov. Keby bol vyriešený Lincolnov atentát, nikdy by sa to nestalo. Druhou dôležitou otázkou je, že Garfield bol slobodomurár, čiže to, že ste spolubratní, je dôležité, ak stojíte v ceste ich plánu. 21. prezident Spojených štátov Chester Arthur. Chester Arthur nebol členom žiadnej tajnej spoločnosti, no napriek tomu prisediaci sudca Samuel Blatchford bol potvrdený slobodomurár. 22. prezident Spojených štátov Grover Cleveland. Mnoho kníh ho označuje za babku iluminátov. William Collins Whitney bol šedou eminenciou za prezidentom Clevelandom a ten je označovaný za jeho bábku. Režíroval tiež skupinu mocných dôležitých kapitalistov, ktorá bola nazvaná Whitney Group. V roku 1886 Frederick August Baltody, sochy slobody v prístave New York, bol tiež potvrdený slobodomurár. 23. prezident Spojených štátov Benjamin Harrison. Benjamin Harrison nebol členom žiadnej tajnej spoločnosti. 4. júna 1889 napísal Albert Pike list najvyšším radám iluminátov. Vám, vrchní veľkí inštruktori panovníka, hovoríme toto. Aby ste to mohli zopakovať bratom číslo 32, 31 a 30. stupňa. Slobodomurárske náboženstvo by malo byť našimi všetkými zasvetencami vysokých stupňov udržiavané v čistote luciferskej doktríny. Keby Lucifer nebol Bohom, bol by ním Ježiš. Áno, Lucifer je Boh. 24. prezident Spojených štátov Grover Cleveland, čiže druhé volebné obdobie. Čo je zaujímavé, jeho viceprezident Adlai Stevenson bol tiež potvrdený slobodomurár. 25. prezident Spojených štátov William McKinley. William McKinley bol potvrdený slobodomurár a iniciovaný 1. mája 1865 v Hiramovej lóži člen číslo 21. McKinley vyhral prezidentské preteky s veľkou podporou veľkého biznisu, napríklad Olej Standard Johna Rockefellera, ktorý mu prispel sumu $250,000. Návrat k ústavou nariadenému monetárnemu systému a reforma vysokých cieľov McKinley mu umožnili domácim výrobcom zvýšiť ceny na úroveň, ktorá zodpovedala umelo vyvolaným vyšším cenám zahraničného tovaru, čo spôsobilo vážnu depresiu. V roku 1901 hlavný detektív New Yorku poručík Josef Petrosino varoval tajnú službu pred bezprostredným pokusom o atentát na prezidenta Williama McKinleya. Petrosino sa o sprísahaní dozvedel tak, že infiltroval svojich agentov do sídliskového domu Henry Street v New Yorku, horúceho lôžka britskej Fabianovej spoločnosti a medzinárodnej anarchistickej činnosti. Tajná služba ignorovala jeho varovania a McKinley bol o mesiac neskôr zavraždený. Prezidentský úrad prevzal britský agent Teddy Roosevelt, 26. prezident Spojených štátov, Theodore Roosevelt. Theodore Roosevelt bol potvrdený slobodomurár, iniciovaný 2. januára 1901, lóža Metincock, člen číslo 806. Vydal výkonný príkaz 17. októbra 1901, ktorý zmenil názov výkonného sídla na Bielý dom. Theodore Roosevelt bol zaradený ako viceprezident tesne predtým, ako zomrel prezident McKinley. V posledných 10 ročiach 19. storočia získali financie zamerané na Britov prevahu nad americkým priemyslom a tvorbou politiky USA. Pod britským sponzorstvom prišiel Pikeov škótsky rád, južná jurisdikcia k moci nad väčšinou svetového slobodomurárstva.
Nakoniec sa jej sídlo presťahovalo z Južnej Karolíny do Washingtonu, D.C. Theodore Roosevelt bol rasistický anglofil a vášnivý slobodomurár a stal sa po streleckej smrti Williama Kinleyho prezidentom USA 14. septembra 1901. 27. prezident Spojených štátov William Howard Taft. William Howard Taft bol potvrdený slobodomurár a člen skupiny Skull and Bones. Bol iniciovaný 18. februára 1909. Bol jedným z tvorcov Mason of Sight, čiže postupového vyznamenania a člen číslo 350 neznámej lóže. Justiční spolupracovníci Willis van Devanter, Joseph Rooker, Lamar a Mahlon Pitney potvrdení slobodomurári. Rodina Traftovcov, ktorá sa datuje do obdobia Braintree, Massachusetts v roku 1679, pomohla založiť rád Lebieg a Kosti a v ráde bolo najmenej 8 z mužských členov tejto rodiny. 28. prezident Spojených štátov Woodrow Wilson. Woodrow Wilson nebol členom žiadnej tajnej spoločnosti. Jeho lojalita k ústave je však otázna, pretože jeho mentorom bol plukovník Edward Munsell House, ktorý bol hlavným zakladateľom bývalého amerického inštitútu pre medzinárodné záležitosti, neznámeho ako Rada pre zahraničné vzťahy, CFR. Bol agentom kartelu Rothschild Warburg Rockefeller, ktorí sú priznaní ilumináti. Presvedčil Wilsona, aby podpísal zákon o federálnych rezervách. Woodrow Wilson je citovaný slovami: "Nechtiac som zničil svoju krajinu. Existuje tu taká organizovaná moc a je taká temná, taká úplná a všade prítomná." 29. prezident Spojených štátov Warren G. Harding. Warren G. Harding bol potvrdený slobodomurár a iniciovaný 28. júna 1901 člen lóže Marion číslo 70. 27. augusta 1920 dostal vznešený titul majstra slobodomurára v Marion Lodge. V roku 1922 Winston Churchill, anglický predseda vlády, potvrdený slobodomurár a druid, uviedol pre London Press: "Od čias Karla Marxa, Trockého, Bacona, Rózy Luxemburgovej a Emmy Goldmanovej malo toto svetové sprisahanie zohrať rozpoznateľnú úlohu pri tragédii francúzskej revolúcie. Bolo hnacou silou každého podvratného hnutia v priebehu 19. storočia. A teraz konečne táto skupina mimoriadnych osobností z podsvetia európskych miest a Ameriky chytila ruský ľud za vlasy a stali sa nespochybniteľnými pánmi tejto obrovskej ríše." 30. prezident Spojených štátov Colvin Coolidge. Nebol členom žiadnej tajnej spoločnosti. Za jeho prezidentovania sa posilnila pozícia Komisie pre zahraničné vzťahy, ktorá bola vonkajšou vrstvou Kráľovského inštitútu medzinárodných záležitostí Veľkej Británie. Jej účelom bolo znovu získať z USA postavenie britskej kolónie a potom zjednotiť svet pod britskou kontrolou, ktorá je ďalšou vonkajšou vrstvou organizácie za okrúhlym stolom, alebo inak povedané vonkajšia vrstva hlavného jadra tajného podniku nazývaného Kruh zasvetenia, založený v roku 1891 Cecilom Rhodesom. Cecil Rhodes je známy členom etnického kultu, ktorý pomohol pripraviť cestu pre nový svetový poriadok. 31. prezident Spojených štátov Herbert Hoover. Herbert Hoover, člen čisto mužského ultraexkluzívneho Bohemian klubu, do ktorého patrí každý republikánsky prezident od jeho čias, okrem Trumpa. Spomeniem len niečo o krajovok Bohemian Group, keďže tu máme prvého prezidenta, ktorý bol jeho členom. Svätyňa Sova a jazero. Umelé jazero vo vnútrozemí Bohemian Group sa používa na popoludňajšie koncerty a tiež na miesto konania kremácie starostlivosti, ktorá sa koná v prvú sobotu tábora. Je to tiež miesto, kde sa konajú o 12.30 každý deň jazerné rozhovory. Tieto významné neformálne rozhovory, mnohé o otázkach verejnej politiky tu v priebehu rokov viedli zabávači,
profesori, astronauti, obchodní vedúci, úradníci kabinetu, riaditelia ústrednej spravodajskej služby, budúci a bývalí prezidenti. 32. prezident Spojených štátov Franklin D. Roosevelt. Franklin Roosevelt bol potvrdený slobodomurár a bábka iluminátov. Iniciovaný 11. októbra 1911, člen číslo 8 lóže Oland. Prezident Roosevelt sa stal prvým čestným veľmajstrom rádu de Molay 13. apríla 1934 v Bielom dome. Prijal protiústavný zákon o núdzovom bankovníctve a úľave z roku 1933. Roosevelt tiež nariadil použitie veľkej pečate USA, alebo tzv. Satanic Singh I, na zadnej strane dolárovej bankovky. Do svetového vládneho plánu smerovalo 13 rodín. Tieto rodiny sú zobrazené ako 13 vrstiev blokov, ktoré sa nachádzajú na podivnej pečati na zadnej strane americkej bankovky s nominálnou hodnotou 1 dolár. Roosevelt raz povedal, v politike sa nič nedieje náhodne. Ak sa to stane, môžete sa staviť, že to tak bolo naplánované. Moc, ktorá stála za týmto prezidentom, bol Nelson Rockefeller a ten bol členom protiamerickej organizácie CFR, čiže Rady pre zahraničné záležitosti. 33. prezident Spojených štátov Harry S. Truman. Harry S. Truman bol potvrdený slobodomurár a tiež člen Rady pre zahraničné záležitosti CFR. Iniciovaný 9. februára 1909, člen číslo 450 lóže Belton. 1940 zvolený za 97. veľmajstra murárov z Missouri. V roku 1945 sa stal veľkým zvrchovaným inšpektorom 33. stupňa a čestným členom Najvyššej rady. Tiež bol zvolený za čestného veľmajstra Medzinárodnej najvyššej rády, rád de Molay. Ochranca kriminálneho automatu Pendergast v Kansas City. Ako 33. prezident tento slobodomurár 33. stupňa inicioval jadrový vrek, vrcholný úspech alchymie, keď prvá bomba vybuchla na 33. mieste testovania paralelnej trojice White Sands v Novom Mexiku. Bol tiež zodpovedný za zabitie tisícov Japoncov ako žlté nebezpečenstvo vo dvoch mestách blízko 33. rovnobežky, a to v Hirošime a Nagasaki. 34. prezident Spojených štátov Dwight Eisenhower. Dwight Eisenhower bol členom CFR a Bohemian Grove vyrástal ako Jehovov svedok. Špeciálnym poradcom prezidenta Eisenhowera pre stratégiu studenej vojny bol Nelson Rockefeller, čiže potvrdený iluminát. Jeho blízky spolupracovník James Paul Warburg, zahraničný agent dynastie Rothschildovcov a hlavný hráč podvode s federálnym rezervným zákonom v roku 1954 vyhlásil. Budeme mať svetovú vládu, či sa im to páči alebo nie. Jedinou otázkou je, či sa svetová vláda dosiahne dobitím alebo súhlasom. 35. prezident Spojených štátov John F. Kennedy. Člen CFR, člen vlády Orville Freeman, bol potvrdený iluminát. Bielcov bola potrestaná, pretože sa im snažilo vzdorovať. Boli voľnomyšlienkármi a príliš ťažko sa ovládali. 36. prezident Lyndon B. Johnson. Lyndon Johnson bol potvrdený slobodomurár a člen CFR. Poradca pre národnú bezpečnosť McGeorge Bundy, potvrdený iluminát, člen výboru Majestic 12, Skull and Bones, člen výboru CFR, prezident Fordovej nadácie a člen skupiny Bilderberg. Člen jeho vlády Orville Freeman, potvrdený iluminát. Vydal výkonný príkaz 11110, ktorým odvoláva prezident Lyndon Johnson vo funkcii Air Force One z Dallasu do Washingtonu v rovnaký deň, ako bol zavraždený prezident Kennedy, a v rovnakom čase bol inaugurovaný Lyndon Johnson ako nasledujúci prezident.
Výkonný príkaz by umožnil americkému ministerstvu financií tlačiť namiesto federálneho rezervného systému vlastné peniaze. 37. prezident Spojených štátov Richard Nixon. Bol členom CFR a Bohemian Grove. Opäť máme neslobodu murárskeho prezidenta a neslobodu murárskeho viceprezidenta, nahradeného slobodu murárskym viceprezidentom predtým, ako neslobodu murársky prezident zomrie alebo je vytlačený z funkcie a nahradí ho slobodu murárska moc. Perličkou je, že mladá Hillary Rodhamová je potvrdená čierna čarodejnica a satanistická šamanka, pomohla pri vypracovaní právnych podkladov, ktoré prinútili Nixona rezignovať. Takže vidíme, že Clinton bol po celú dobu pripravovaný na prezidentúru. 38. prezident Spojených štátov Gerald R. Ford. Bol potvrdený slobodomurár a člen CFR. Bol iniciovaný 30. septembra 1949, člen číslo 456, lóže Malta. Dosiahol slobodomurársky 33. stupeň a bol čestný člen najvyššej rady. Viceprezident Nelson Rockefeller, potvrdený iluminát a člen Bohemian Grove. Nikto nevie, koľko trustov a nadácií majú Rockefellerovci. Majú skryté trusty v tajných trustoch a tie sú v ďalších tajných trustoch. Odhadzuje sa, že ich majú 200 až niekoľko tisíc trustov a nadácií. Financie Rockefellerovcov sú tak dobre pokryté, že Nelson Rockefeller v roku 1970 nezaplatil na daniach z príjmu ani 1 cent. 39. prezident Spojených štátov James E. Carter, člen CFR. Jeho viceprezident Walter Mondale, potvrdená bábka ilumináta Orvilla Freemana zo spoločnosti satanských iluminátov. Neskôr získal štatút jediného amerického senátora v trilaterálnej komisii. V roku 1978 The Club alebo The Rome Club poverili Sira Vancea, štátneho tajomníka Jimmyho Cartera, aby vypracoval The Global 2000 Report. Išlo o drakonický plán na zníženie svetovej populácie pomocou vojen, hladu, chorôb a morov. Súčasťou tohto plánu bol vírus HIV a epidémia AIDS. Taktiež poveril Carterovho poradcu pre národnú bezpečnosť Zbigniewa Brzezinského, ktorí spolu s Davidom Rockefellerom v roku 1973 vytvorili trilaterálnu komisiu, aby napísal knihu Technetronic Era. Toto je plán postindustriálneho nulového rastu, ktorý je čiastočne navrhnutý na ochromenie amerického a svetového priemyslu s cieľom pripraviť nás na nový svetový poriadok. 40. prezident Spojených štátov Ronald Reagan. Ronald Reagan bol členom Bohemian Grove, bol čestným slobodomurárom. Jeho spolupracovník William bol členom skupiny Bilderberg. William Kristol je Newsweekom propagovaný ako jeden z troch najlepších stratégov republikanskej strany. Spustil týždenník s názvom Standard a finančne ho podporoval Rupert Murdoch. Kristol zhromažďuje ďalšiu generáciu socialistov v mene nového svetového poriadku. Táto rodina operuje 200 ročia pod známym názvom neokonzervatívci. 41. prezident Spojených štátov George Howard Bush. Otec, potvrdený slobodomurár, člen spoločnosti Skull and Bones, člen spoločnosti CFR, člen rytierov rádu podvesku, člen Bohemian Grove a člen trilaterálnej komisie. Bývalý riaditeľ CIA. V 20. rokoch 20. storočia vytvorili Harriman, Prescott Bush, čiže otec Busha, Fritz Thyssen a Frederick Flick niekoľko subjektov, ktoré pomáhali financovať Hitlera a vyrábať zbranie, ktoré by Hitler potreboval na svoj boj v druhej svetovej vojne. 42. prezident Spojených štátov William J. Clinton. Bol potvrdený slobodomurár, člen CFR, trilaterálnej komisie a Bilderberg Group. Pam Harrison je osoba, ktorá stojí za Billom Clintonom. Je zviazaná s Collinsovými zo satanskej skupiny Hellfire Club.
Je známe, že manželka Hillary praktizuje šamanizmus a ešte niečo temnejšie. Otec Billa Clintona bol záhadou a existujú ľudia, ktorí sa domnievajú, že jeho otcom je buď Nelson Rockefeller alebo guvernér ex-Arkansasu Winthrop Rockefeller. To by vysvetľovalo, prečo Clinton napriek jeho zrade a zločinom nebol nikdy stíhaný impeachmentom a nebol nikdy ani uväznený. Clintonovci tiež udržiavajú britské priateľstvo s Rothschildovcami. 43. prezident Spojených štátov George W. Bush. George W. Bush potvrdený slobodomurár, člen skupiny Skull and Bones a CFR. Prezident Bush predniesol 20. januára v rámci svojho druhého inauguračného prejavu toto vyhlásenie. Naši zakladatelia vyhlásili nový rád vekov. Je tiež zodpovedný za symboliku 9.11. 44. prezident Spojených štátov Barack Obama. Barack Obama je označovaný za bábku iluminátov. Jeho riaditeľ a ekonomický poradca Austin Gobles, trilaterálna komisia a člen spoločnosti Skull and Bones. 67. ministerka zahraničných vecí Barackovej administratívy Hillary Clintonová, členka CFR a účastnička Bilderberg. 68. minister zahraničných vecí, jeho administratívny John Kerry, člen CFR a Skull and Bones. James A. Johnson, ktorý viedol výberový proces na viceprezidenta, účastník Bilderbergu. Barack Obama predniesol v OSN v roku 2014 toto vyhlásenie. Môžeme obnoviť medzinárodný systém, ktorý umožní iba toľko pokroku, aby sme sa nenechali stiahnuť späť nestabilitou. 45. prezident Spojených štátov Donald J. Trump. Donald Trump nie je členom žiadnej tajnej spoločnosti. Jeho hlavný poradca Jared Kushner a 70. minister zahraničných vecí Mike Pompeo, účastníci Bilderbergu. Trump uviedol, odvodníme močarisko vo Washingtone DC a nahradíme ho novou vládou pre ľudí. Ďakujem vám za vypočutie a dúfam, že sa vám video páčilo. Majte ale na pamäti, že ak prezident je označený za slobodu murára alebo je členom nejakej tajnej spoločnosti, automaticky to z neho nerobí zlého človeka. To vždy robia jeho činy.